V jesennom období sa vyplatí vodičom za volantom viac ostražitosti. Práve v tomto období sa vo zvýšenej miere vyskytuje pri hlavných cestách lesná zver, pričom najväčšiu aktivitu má ráno i večer. Taktiež by sme chceli upriamiť vodičov, ktorí jazdia v okrese Stará Ľubovňa a natrafia na úseky ciest, kde sú tieto úseky označené aj dopravným značením, aby zvýšili pozornosť, aby naozaj troška hlavne za zníženej viditeľnosti, jak by som povedal, viac otvorili oči, čo sa nachádza vedľa cesty a možno predídu nejakým zrážkam s lesnou zverou. Pri týchto jazdách za zníženej viditeľnosti záhmly by som odporúčal znížiť rýchlosť a naozaj už aj keď dôjde k nejakej zrážke s tou lesnou zverou, aby nestrhávali riadenie do protismeru alebo niekde mimo cestu. Je pravda, že tá zver sa cez leto v jeseni sa viac zdržiava na poliach, kde sa sťahuje z lesov, ide za tou obživou, tak aj vtedy je väčšia pravdepodobnosť, že cez tie cesty, štátne cesty, prvej, druhej, tredy, že má tie svoje koridory, cez ktoré prechádza. Hlavne v tomto období treba dávať veľký pozor na tých cestách. Lesná zver má už väčšinou svoje frekventované chodníčky a medzi najnebezpečnejšie úseky v okrese Stará Ľubovňa patrí úsek medzi obcou Hniezdne a Nižné Ružbachy a taktiež úsek pri obci Plaveč. Treba ich nechať voľne prejsť, lebo oni sú aj tak osvetlené svetlometmi aut, takže niekedy tak strnú, ostanú stať a ozaj treba počkať k ľudí, akým to prejde a nemá by byť žiadny problém. Hlavne v našom okrese a takých tých bočných cestách určite áno. Čiže pred zotmením, po zotmení jazdím určite opatrnejšie. Za minulý rok členovia policajného zboru zaevidovali celkovo 150 zrážok s lesnou zverou a len pre porovnanie v mesiaci september tohto roka už zaregistrovali takýchto zrážok 30, pri ktorých sa ale našťastie nikto nezranil.